Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus televízie Joj a v štúdiu vítam komika Jakuba Gulika. Čau. Čau, ahoj. A komika Mateja Adamio, ahoj. Ahojte. A dnešnou témou budú politické huncúctva. Dobre si to trafíš, bude politika dneska. Na ktoré teda bol bohatý nielen december, ale teda aj január. Takže začala by som tak, že s Jakubom, my keď sme tu sedeli naposledy, tak sme sa rozprávali o tom, že práve v tej chvíli, keď sme nahrávali, tak sa rokovalo o páde vlády. Tá vláda teda nakoniec padla, ale ono sa tak zdá, že ani vlastne sa tvária, že ani až tak nie je úplne. No oni sa od začiatku tvárili ako padnutí, podľa mňa. Akože odkedy to začalo, tak si mala pocit, že to sa musí niekedy skončiť, ale nikto nevie, že kedy. Ja som sám zvedavý, však teraz by mali byť, už sa hovorí o predčasných voľbách niekedy v septembri. Áno, lebo veď Saska sa včera vyjadrila, teda, že ona žiadnu 76. No to ešte uvidíme, čo bude o týždeň, ale... No, ale akože ja som zvedavý, lebo do septembra ešte času dosť, to kto vie, čo sa ešte stane. Možno aj Čaputovú zasadia z trónu. Má Čaputová nejaký trón? No, určite. A jaký? Volá sa Juraj. Matej, ako sa tebe, neviem, akože príde mi hrozne zvláštne použiť slovo, že páčila, ale ako sa ti páčila to obdobie od toho pádu vlády cez tie teda vianočné sviatky? Ja som mal pekné Vianoce, to som musel povedať, že Vianoce boli super. A všetci sa oddychnuto vrátili, aby to ešte viac pokazili. Čiže oni išli nazbierať cíly, aby to dopadlo horšie. To bol pekný výkon. No, ja som zvedavý, že či budú vôbec schopní sa za tie 2 týždne dohodnúť, respektíve nazbierať tých 90 hlasov, aby si volebné obdobie skrátili. A bývalá vláda mala 96. Takže... pokiaľ budú všetci s tým OK, tak myslím, že s tým septembrom môžeme rátať. Ale dnes som čítal rozhovor s Jaroslavom Naďom, ktorý... Ty si ho čítal, ja som si ho pozrela. No, tak každý máme ten svoj spôsob prijímania informácií. Ja som ho ignoroval. Ktorý sa rozčuloval, že jednoducho, čo keď príde provizórium a budeme musieť mať vyrovnaný rozpočet, to je neuveriteľné, koľko miliard musíme škrtnúť. A ja hovorím, že je neuveriteľné, koľko miliard sme nad vyrovnaným rozpočtom. Prečo toto ťa neštve? Prečo to je, že Ježiš, to by bol aké smutné, keby sme nemohli rozhadzovať peniaze z helikoptéry ľuďom, ktorí to nepotrebujú. Ale zase na druhej strane, ako oni argumentujú tou krízovou situáciou práve, že ideme vlastne ako keby z krízy do krízy a tým pádom... Tak treba zriadiť nejakého krízového manažera, ako mali v sieti. To bolo, ale toto bolo hlboko. Trošku, áno, trošku sme načreli do histórie. Hneď tesne za Mečiarom. Mne sa, musím povedať, že my sme teda mali včera aj analýzy na hrane, kde sa... Gratulujem. Ďakujem. Už ste začali robiť aj analýzy na hrane? Konečne. Nie, to sa robí už hrozne dlho. Ty si si to len nevšimol? O 6. to vysielame. Ja dúfam, že budeš pozerať, na budúce ťa s tom vyskúšam. Ja by som si to všimol, keby som to pozeral. Na budúce vás to vyskúšam. Oboch. Ale teda tam práve debatoval Rado Baťo, podpredseda Dobrej voľby, a teda s Mirom Kolárom o tom, že s kým teda akože hypoteticky áno, s kým teda nie, ako, na akom princípe sa teda chcú spájať. Musím sa priznať, že mne to prišlo hrozne vtipné. No už len to meno Baťo není dobrá voľba. Akože... Rado Baťo. On bol inak kedysi, že veľmi taký expert a jeden z najlepších šéf-redaktorov ekonomických, myslím, že v Trende on pôsobil. A už není? Nie, on už potom išiel do politiky, myslím, že radil. Radil Ivete Radičovej, potom Mikulášovi Dzurindovi radil tiež nejakú dobu. Asi a... zle radil, keď už... A Kiskovi. No. Hej, ale on bol jeho... Radil aj niekomu úspešnému? Že Kiska bol úspešný, až kým odišiel do dôchodku predčasne. Predčasne? Bolo to predčasne? No, keby mal v poriadku srdce. Vzhľadom tak... na to srdce je to akurát. No. No žije, takže podľa mňa tu robil dobré rozhodnutie. Ale to je Kolár s Baťom, to znie ako súboj mozgov z vrcholovej politiky. Ale to bol Miro Kolár, nie Boris, pozor. No, áno, ja viem, áno, Miroslav Kolár. No, oni sa môžu baviť o tom, že ako mať viac než 2%, a podľa mňa by na nič nedošli. Abo ako sa spojiť, aby mali aspoň 5. A 4.
Ale aby sme sa vrátili teda k padnutej vláde Eduarda Hegera, ktorý je teda iba dočasne povereným premiérom. Inak je toto, že veľmi často sa spomína, že on je v demisii, ale aby sme teda to uviedli na správnu mieru, on nie je v demisii, lebo tá vláda už bola odvolaná, on je len dočasne poverený, čo znamená, že má veľmi nízke kompetencie tá vláda a v podstate za akýmkoľvek väčším krokom, ktorý by chcela realizovať, tak musí vlastne prísť za fašistami? Nie, za pani prezidentkou s tým, že ona im to musí odobriť, ona im musí dať na to štemplík, že dobre môže byť, alebo... Mne sa skôr zdalo, že on je premiér dezilúzií. A keď povedal, že ja idem pozbierať novú 76 a ostatní, že hehe. Že čo? Super. Ale on s tým najprv prišiel Ríša Sulík. No, na pár dní a potom zase dostal nový nápad. On je v tomto konzistentný, že každý deň má iný nápad. Tak ako on hovorí, že my sme jednotná strana, ktorá je konzistentná v našich postojoch. Hej, keď ho ráno vymyslí, tak potom konzistentne sa ho drží niekoľko hodín a potom sa konzistentne drží niečoho iného. No ale k tomu líderstvu Eduarda Hegera, tak práve jeho silvestrovský príhovor, ktorý adresoval občanom z úradu vlády, a ukázalo sa teda, že nielen Igor Matovič, ale aj Eduard Heger má takú nejakú zvláštnu uchylku na žalúzie v pozadí. Lebo... Opäť, ja som to iba čítal, takže... To je smutné. Tam to nebolo opísané? Ty sa oberáš o tieto vizuálne zážitky s tými našimi politikmi. To by si mal napraviť. Ja viem, ako vyzerá. Ešte nikdy som nepočul v jednej vete, že vizuálny zážitok a Heger alebo Matovič. Ale dobre, ale dobre. Tak ja sa snažím mysliť optimisticky. To je to posledné, čo mi zostáva. Ale teda... Ja sa mi páči, že z celého prejavu ti najviac utkveli v pamäti žalúzia. No práve, že nie, lebo pozor, on to práve spomínal, že on ako líder, a viem, že veľa komentátorov to extrémne nahnevalo, lebo že vlastne čoho on je vlastne líder, keď jeho vláda nemá dôveru a on nie je líderom ani v tej svojej strane, v tom Olano, z ktorého možno odíde nakoniec. Tak možno príde domov, vždycky pred zrkadlom spoje, si líder. Hej, líder je o osobnostnom nastavení. Môže sa nastavil ako líder. Aj Veronika Remišová je líder. Ka. A vychádza to čisto z nej, nepodporujú tu žiadne štatistiky a podobne. Takže ja sa nečudujem, že on sa cíti ako líder, pretože to je to, čo potrebujú počuť ľudia, ktorým je sympatický a ktorí od neho čakajú, že v budúcnosti dokáže niečo bez Igora Matoviča. Takže to situovanie sa do polohy, že ja niečo vediem, je z jeho pohľadu úplne adekvátne, rovnako ako ja úplne rozumiem, prečo Igor Matovič teraz píše o transrodových ľuďoch. Predvolebná kampaň sa už začala. Neoficiálne. Práve kvôli týmto výrokom na margo teda transrodových ľudí, ale aj kvôli tomu, že Ďorď Dimeši, náš obľúbený, v rámci týchto zostáv... Náš interný obľúbenec. Tak vlastne aj on je tým dôvodom, prečo vlastne plánuje odísť Jaro Naď a teda aj Eduard Heger a zrejme by sa k ním teda, aspoň som sa dopočula, ešte to akože oficiálne to nie je potvrdené, čiže teraz tak akože dávam taký malý klebetnícke okienko, tak práve v tomto prípade by s ním išiel napríklad aj Andrej Stančík. To je to, čo sa pýtate off record a ty to teraz povieš on record, hej? Nie. To počula som sa. Myslíš štátny tajomník ministerstva zahraničia? Áno, bývalý poslanec. A že je tam viacero, dokonca sa pošuškáva aj o Gáborovi Grendelovi, že by sa teda akože už z tej kandidátky Oľano teda asi že porúčal a asi teda aj z hnutia Oľano. Tým pádom, čiže ako to vy vnímate, lebo mne to príde zvláštne, že doteraz im nevadili tie excesy Igora Matoviča verbálneho charakteru? Jasné, že im vadili. Vadili, len ešte mohli niečo z toho vytlocť, teraz už nemá čo vytlocť. A kto odchádza kvôli Dimešimu? No napríklad, že Jaro Naď označil Ďordia Dimešiho za jednu z príčin odchodu, že ktorý ťahá tú našu slovenskú politiku úplne inak. Teraz si predstavte, že by sa skladala za nová vláda napríklad a teraz akože Ďorď by bol nový minister zahraničných vecí. Nebolo by to krásne? Možno, že Ďordí nemá rád Naďa, lebo si nezmenil svoje priezvisko na Nagy. Určite pre Orbána by to bolo krásne. Minimálne. Ďordí? Je ženská verzia, myslím. Tak to sedí. No, smutné je, že aj Jaroslav Naď o ňom hovoril v tom kontexte, že pán Dimeši niečo znamená.
Čo je podľa mňa hlboký omyl, lebo on nič nevie, on nič nezná. Za normálnych okolností by na takomto človeku absolútne nezáležalo, len tým, že je viac menej, ako sa ňom hovorí, že snaživé dieťatko Igora Matoviča, teda za tých podmienok, že Igor Matovič mal sex so svojou sestrou, tak... Hej, je to jeho bosmý trpazlík. A... Kto je tých predchádzajúcich 7? Nejaký iný ľudia zovan. Nečakané. Prebač, hovor. Nie, hovor. No ja len tak, že je to očividné, aj pri Hegerovi sme si mysleli, že vlastne jasné, že drží s Matovičom, lebo vďaka Matovičovi on je premiér a teraz nemám... Čo by on sám spravil? Kto tušil niečo o nejakom Hegerovi? To si myslím, že to je trocha iný vzťah. Podľa mňa ich spája normálne priateľstvo Hegera s Matovičom. A tam je to potom veľmi ťažký manevrovateľný priestor. Mm. Najmä keď si predseda vlády, ale nie si predseda tej strany. Mm-hmm. Ale všeobecne si myslím, že... A teraz budem hovoriť ako vyštudovaný politolog. Áno, mm-hmm. To sa zabudli. Toto tvoje vzdelanie sme zabudli opätovne zdôrazniť, že ty si okrem toho, že si stand-up komik, si teda aj vyštudovaný politolog. Takže no. Páči sa, máš takže ja som bol pri humore už od vysokej školy, zjavne. Je to úplne normálne čistenie na tej scéne, pretože to hnutie, ani keď sa uchádzali o hlasy vo voľbách posledných, tak oni nevedeli presne, kým sú. To bolo jednoducho veľa ľudí na jednej kandidátke. Každý má tam Romana Tabak, tam bola iba kvôli tomu, že niekde sedela na schodoch v správny čas. Takže týmto spôsobom, keď je zostavená kandidátka, je neuveriteľné, že vydržali spolu takto dlho. Bolo ich tam 50. Dimeši tam ani len nebol. 53 ich bolo pôvodne, myslím. No ale nie, zvolených poslancov za Olano bolo 50. A Dimeši bol tuším, že 56. Lebo bol náhradníkom. Inak ako za mi to Jara Nadiaj. Naozaj, že k týmto verejným veciam sa vyslovuje človek, ktorý dostal 3200, 3170 no. Preto, preferenčných krúžkov. Na ňom záleží iba preto, že médiá mu dávajú priestor, ktorý mu absolútne neprináleží. No, ale to je zase iná téma. To som chcel dokončiť, že oni teraz povedali, že obyčajní ľudia sa budú profilovať ako sociálno-konzervatívne hnutie. Čo je pri tom zložení, keď si odmyslíme poslancov okolo Jana Budaja, čo im dali papa, a keď odíde aj Eduard Heger a im podobný Stančík, tak áno, to, čo tam zostane, bude tvrdé sociálno-konzervatívne jadro. A to je to, čím tá strana bude. Takže toto ja úplne beriem. Jednoducho, očistí sa tá kandidátka od ľudí, ktorí absolútne nemôžu súhlasiť s tým, akým spôsobom oni teraz rozprávajú. A možno bude niečo iné, možno odídu do dejín, ja neviem. Ale ono je možné, že odíde od Matoviča je tá Kresťanská únia, lebo veď s Annou Záborskou roku je aktuálny KDH? Čože sa stalo KDH? No, ja boli ako... príliš umiernení. Hej. No to je pekné, však nech len ide, lebo však KDH sa nedostane ďalej, takže no, ostane pekne pod čiarou. Ale KDH napríklad rokuje aj s Veronikou Remišovou a to je práve to, že čo, na čím som ja tak akože pomerne intenzívne premyšľala, že táto koalícia sa v očiach verejnosti, čo vidíme aj na základe prieskumov, stala natoľko toxickou, že... Prečo by si ich niekto ešte vôbec vybral do tej spolupráce? Lebo veď za ľudí už sú tiež pomaly na úrovni štatistickej chyby. To dobre znie. Mm-hmm. A to strana je štatistická chyba. Nie, že sú ako preferenčne, že Jasne. Už sa to nedá úplne nejakým relevantným spôsobom. No tak oni sú medzi 2-3% už no, za ľudí, dlhý čas. To je jediná oni sú podľa mňa aj trošku, že nižšie. Je to možné. To sú... Oni sú jediná strana, ktorá si myslím, že môže dosiahnuť aj minusové čísla. No. Ale zase majú viac percent ako členov. Takže... No, však to teší zase to. Pozdravne hovoria, že sú veľmi rozvetvená strana s rozsiahlými regionálnymi štruktúrami. Hej, na dve strany. Hej, a stabilizovaná je a má potenciál rastu. A iné vtipné konotácie, ktoré sa s tým spájajú. Ako si vy vysvetľujete teda tento Matovičov slovník o tých transrodových ľuďoch? Komentátori, ktorí teda sedia vo vedľajšom štúdiu každý piatok,
Peťo Tkačenko a Arpa Šoltes, tak Arpa Šoltes napríklad veľmi prosí o to, že ak niekto má podkladané stĺpčeky Igora Matoviča do obdobia, kedy prispieval do tých inzertných novín, čo sa hádžu ľuďom do schránky, takže by ich naozaj chcel že by naozaj ich chcel akože vlastniť takto, že on si ich raz prečítal celé na webe, ale že potom už nejako že zmizli. Tak. Ako to súvisí s transrotovými ľuďmi? Že on bol od začiatku mal tieto, že to vlastne doteraz len klamal, akože tu v podstate tú verejnosť. Neklamal, on o tom nehovoril. Tak ale zatajovanie určitých postojov nie je tak trošku klamstvo. Tak prečo sa ho nikto nepýtal? To je vaša úloha, nie? Ne, pozri sa, ja ako vyštudovaný elektrikár môžem povedať, že to napätie tam bolo vždy. Bože môj! A až teraz vytiahol ten silný prúd. Dobre, ale nie je tak, on vždycky sa javil, len teraz nebol čas, lebo bola kríza, aj covidová, finančná, potom prišla vojna, nebol čas, keď on musel zháňať jednu po druhej vakcínu v Rusku a podobne. A predtým on sádzal na tú protikorupčnú nôtu. A ja si myslím, že to je tým, že on si vie ako kalkulovať, že toto sa mi teraz hodí, že toto viem, že ľudia na toto sú ľudia naštvaní, tak toto bude moja téma. No a teraz zisťuje, že musí skúsiť novú tému a toto je téma, ktorá sa chytá u určitých ľudí. A... Ale bude mu to stačiť? Nie. To sme iba na začiatku. Ako som povedal, podľa mňa je toto neoficiálny začiatok jeho kampania. Je to aj v súlade s tým, ako hovoria, že sa chcú profilovať. Toto sú také prvé lastovičky a do toho septembra, pokiaľ to bude v septembri, je ďaleko. Ako ono to môže vyzerať, že Matovič dostal z transrodových ľudí B-komplex, ale je to práve, že teraz by som povedal, že toto je jedna z mála chvíľ, kedy presne vie, čo robí. Matejovič, no. Počkaj, ale toto je voči Mate nefér. Pomerne dosť. Čo? Igorovi Matovičovi. Inak, že vraj presný počet transrodových ľudí na Slovensku je nejakých 27. Krát 2. Nie, 27. Dobre. Ako to vedia? Z ministerstva zdravotníctva má nejaké takéto štatistiky. Čiže 27 presne vieme, kde bývajú. Špionov. A podrobne ich monitorujeme. Nie, len asi, že ľudia, ktorí majú reálne, proste podstúpili tranzíciu, alebo... No a to stačí akože na vygumovanie mysle deťom 27 ľudí. No. Akože... V Nemecku stačil jeden Goebbels a čože tu 27 šikovných ľudí, čo vie narobiť, akú šarapatu. No určite to úplne stačí na to, aby 70 až 80% ľudí sa zlaklo, že ich bude 28. A Igor Matovič je v tomto šikovný, že poprvé zjavne tomu verí, takže môže o tom hovoriť nie ako človek tváriaci sa, že má takýto názor, ale naozaj to z neho vychádza. A plus je to... Momentálne v tom poli sociálno-spoločenských tém, alebo ako to nazvať, je to teraz in. Tak prečo nie? Inak taká špekulantská otázka. Môže to byť zo strany Igora Matoviča určitý zámer, ako odlákať istý druh voličov, SNS, čo je nepodstatné, ale teda asi hlavne republiky, lebo vedľa sa nás je tiež tak, že zrejme asi brány parlamentu, zatiaľ to tak vyzerá, že neprekročí teda brány parlamentu. Mm-hmm. Akože odlákať voličov od nich, aby ich prilákal k sebe? Áno. Ja, že robí akože takúto sofistikovanú robotu? Takýto aj také sa pošuškáva. Aj také sa pošuškáva. To bolo už aj pred minulými voľbami, že? No tak, že nehejtujte toho Matoviča, lebo on tých ľudí, čo chcú voliť fašistov, tak on ich priláka a preto získal 25. Akože, a čo z toho? Nič. Vieš, nič. Všetci hovorili, že nehejtuj toho Matoviča toľko. Nehejtuj ho. Veď vďaka nemu tam sa nedostane Kotleba, alebo nebude ani vysoké čísla. A čo z toho, keď po ruku si sa pozeral na Kotlebu a Matoviča, povedal si, že no však ten Majo nie je taký špatný chalán, vieš? No však má vyššiu dôveryhodnosť ako Matovič. Štatisticky už dlhodobo. Čo je dosť smutné. No, je si strojcom svojich percent. Igor Matovič. Mm-hmm. Ale jak si toto stvoril Marian Kotleba? Je pre mňa akože to percento dôvery, ktorú má.
Ale to sa zase pýtame ako pri viacerých. Počkaj, akože ako si ho zaslúžil, čo myslíš? Ako so svojou prácou, že keď teda každý si je strojca svojich percent, mm-hmm. tak potom akože čo výnimočne robí Marian Kotleb? Alebo... No nič, on nerobí podcasty. Nič, on nerobí nič výnimočne, len Matovič aj to, čo robia fašisti, robí zle. Vieš, že ona proste podľa mňa ani homofóbov nepresvedčí. Akože keby prišiel za homofóbov, že ja som na vašej strane, nie, ty si Igor a ty si drbnutý. Vieš, takže... Ja však si predstav tú situáciu, že Kotleba sa pozera na nejaký Matovičov status, že pane Bože. Ako to by som ani ja nemohol dať. Ty som by sa na opratke točil. Vzniká nám tu tak, akože pošuškáva sa o teda viacerých politických subjektoch, stran... Ja už vidím, jak ty si ready na toto, lebo... Neviem, čo sa nespýtať. Vidím tie iskričky v tých očiach, ktoré ti tak zažiarili. On má rád slovo pošuškáva. Nechcem vedieť, prečo. Niekedy mu povie, že sa pošuškáva on. Ale napríklad teda Lucia Ďuriš Nicholsonová oznámila teda, že ide zbierať podpisy do košička. Ale prosím, ja v januári zbierať jablka, veď to predsa na jeseň sa robí. Čiže je to Nicholsonová. No, prepáč. Tak, že ide vlastne zbierať podpisy pre svoju novú stranu, ktorú chce teda zaregistrovať a chce to robiť, takže sa to teda obchodí mm-hmm. a vyzbiera tých 10 000 podpisov. Takže budeme mať možno jablko. Mhm. A je tam nejaký súvis, že prečo sa to volá jablko? Lebo ja som niekde len zachytil, že je aj... Lebo sú šťavnaté, majú veľa rôznych farieb, aj chutí. Mm-hmm. A musíš ich ošúpať niekedy. Ale to iba do štrudly. No jasné. No tak do štrudly by bolo dobré. Na taký mušt. Ale, lebo ja som niekde zachytil podobnosť a že vraj je to náhoda. V Rusku je strana jablko, ktorá vznikla v 93. a vtedy získali najviac hlasov, 7,8%. Mm-hmm. A v roku 2003 to bol posledný rok, kedy získali nejaké mandáty a odtedy sú na nule. A majú také, že 2-3%. Tak ale, že či sa inšpiruje tými najlepšími, tak... Ale to snáď, akože Lucia Ďuriš Nicholsonová má takže podľa mňa vyššie ambície, ako je 7%, či? Ona? Mhm. No podľa mňa oni majú všetci ambície, že cez 20, alebo čo. Oni sa všetci vidia, že ich budú vyhadzovať s kolou v ruke ako Fica, keď vtedy získali... Koľko to získali percentu? 34? Tuším. 34 sa mi zdá. Proste všetky. Alebo 36 dokonca? Keď bola jednofarebná vláda ano. Smeru? Mm-hmm. Neviem, či to nebolo cez 40. To nie. Nie? Nie, to nebolo. To nie. Potom tu vygooglíme. Myslím, že to bolo nejakých 36%. Ja sa stále bojím k tomu jablku vyjadriť, pretože už je to niekoľko dní téma a ja ako si stále... Ako sa nestáva často, že ty sa niečo obojíš? No lebo ja si stále nesom istý, že či Lucia iba nevolá o pomoc. Elaboruj. Skrz jablko? No niečo, že či je niečo je. Že málo vitamínov, tak prosí o jablko? Či je niečo je? Či nemala nejakú príhodu nedávno, alebo... Ako jakú mozgovú? Či nemá zrazeninu krvnú, ja neviem. Lebo je dosť možné, že toto je medicínsky problém, skôr ako politický. Mm. A preto ja sa dosť stráham o tom hovoriť, lebo to môže byť... Môže ona na videu šúpať jablko, ale v skutočnosti hovorí pomôžte mi. Ona šúpala jablko? Chytala jablko a tak chytal. Akože mala pred sebou takú prepravku plnú jablk a vlastne akože to... niekto hodil jablko a ona komentovala inak, môže na tom byť niečo pravdy, čo hovoríš, lebo ona vtedy komentovala, že by chytila letiaci objekt, sa nestáva až tak často. No asi chytila nejaký dohľad letiaci objekt a odtedy skrsla myšlienka. Potom sa zobudila, že jablko. Sa jej ľudia pýtali, že Luci, jablko. Vieš, tak ako McCartney mu sa prisnilo yesterday a ráno to napísal, tak to vzniklo táto. Áno, ona sa ráno zobudila, hneď chytila jablko. Alebo to znamená, že Bruseli začali predávať nejaký matroš, ktorý je tak fantastický, že by sme sa tam mali ísť pozrieť. Lebo takéto nápady sa nerodia každý deň. Že spravíme takýto natáčanie podcastu z exilu. Napríklad. To by bol dobrý výlet. No je to zaujímavá idea a som zvedavý teda, že... Ale teda vy budete okoštovávať čokoľvek, teda čo tam bude, ja vás pritom budem iba točiť. Ja som si najprv myslel, že lebo ona dávala jeden rozhovor za druhým ešte minulé leto z nejakého dôvodu. To ona bola, že najviac...
ako to povedať, spovedaná. Aktívna, nezamestnaná politička na Slovensku. Ale ona nie je, však ona je stále v Európarlamente a stále je v tej liberálnej platforme. No hej, ale dala 14 rozhovorov o tom, o situácii na Slovensku. Okay. Ja som si najprv myslel, že ona robí špinavú prácu pred Dzurindu, že on zatiaľ hovorí o všetkom iba tak v narážkach a v otáznikoch, o projekte a neviem čo všetko. A ja som si myslel, že ona má ako dláždiť tú cestu a hovoriť o tom skôr konkrétnejšie, ale zjavne už toto jablko padlo ďaleko od stromu. Nie, tak ju odradil od spolupráce s Dzurindom to, že Dzurinda to chce koncipovať ten svoj projekt ako konzervatívnu stredovú stranu. To by bolo asi to najmenej, čo ma trápi pri Dzurindovi, ale dobre. On má tiež inak nedôveryhodnosť okolo 80%, čo je vynikajúca štartová pozícia predtým, než chceš zachrániť krajinu. Ináč to je smola, že zrovna jeho voliči majú pamäť. Ale však dobre. Ale on nechce byť nejakou tvárou, on chce byť akože v pozadí toho, že on chce skôr akože radiť a nejakým spôsobom asi, že formovať tých ľudí, však zase on bol dobrým politikom po tej remeselnej stránke, tomu akože nikto nemôže uprieť. Po remeselnej stránke je Fico dobrý politik. ako remeslo robí dobrú robotu. Ale no tak ja sa mu nečudujem, on podľa mňa možno, že očakával trošku väčšiu eufóriu na Slovensku, že keď on trošku naznačí, a to je len, to si len ja myslím, možno, že nie, ale že keď naznačí, že možno to nejako zasiahne do tej politiky, že či už bude tvár, nebude tvár, alebo bude iba pozadie tej nejakej strany, tak ja si myslím, že ho to muselo prekvapiť, keď videl, že má tých 80% nedôveryhodnosť. Lebo ale mi to príde ako reunión kapely, na ktorej koncert chodí 30 ľudí. No. Takže není, že fakt. A hlavne, myslím si, že neviem, či to bol politológ, alebo to bol niektorá tiež z týchto menších strán, ale proste teraz to nevytiahnem z hlavy, ale niekto upozoril na to, že keď dáte dokopy 0,7% a 0,9% a 1 a 2%, keď to všetky tieto malé strany proste spojete do všetkých, tak vám to neurobi 10. Že to ako nefunguje týmto súčtivým na tomto princípe, že plus a plus rovná sa. A plus sa mi páči, že ľudia si zakladajú strany hore-dole a ich leitmotívom je, že poďme sa spájať. Takže na to, aby sme sa spájali, tak všetci si založíme vlastnú stranu a potom, potom sa spojíme a nedostaneme sa do parlamentu. To je ináč vynikajúca idea. A hlavne aj tá forma, že akým spôsobom to robiť, lebo keby išli koalične, čo podľa mňa sa tomu budú snažiť vyhnúť, tak potrebujú minimálne tých 7%. No. Ak idú ako koalícia. Veď preto sa aj tak hovorilo, že Igor Matovič vlastne v rámci tej svojej obyčajné ľudia nezávislé osobnosti, nová a zmena z dola, či čo tam všetky tie subjekty pod ním boli. To je nejaký hip-hopový festival. Line-up na hip-hopový festival. Zmena z dola. Práve, že preto nikdy nešlo do koalície, áno. Lebo veď mu sa stalo, že nemal tiež akože napríklad viac ako 7. Čak on to teraz naposledy spravil, že pod seba zobral rôzne tieto hnutia za Ježišov život a podobne. A ale neviem, nejaké takéto iné veci. Kresťanskú úniu? Napríklad. A že neboli to ako PS spolu? Akože takto oficiálne, kde oni museli získať ale koľko? 10%, nie? Nie, 7. 7. 7. A oni úplne tesne oni nemali 7. O nejakých 900 hlasov to bolo, tuším. Niečo také. No a takže to bola možno taká poistka, že budete všetci akože iba pod môjim hnutím, aby sme že nemuseli mieriť na tých 7. A čože akože bolo jedno, lebo získali 25 či koľko. No. Áno, ale akože opakovane, že to robilo, že to nebolo iba tieto voľby, aha, to bolo aj odkedy vlastne vstúpil do politiky, tak v podstate. No však tie prvé to bolo čo, 2012, vtedy sa. Áno, ale to išiel so Saskou. 2010 bol so Saskou. Áno, to sa prvýkrát dostal do parlamentu. Až vždy z posledného miesta. A kedy ma Olano bolo až 2016? Nie, ešte 2012 potom už. No to boli prvé. A tam sa spojil s tam kým? S Lipšicom? Či s kým? Ale tam bol tuším už aj s Kufovcami. Nie, to sa mi zdá. Ale akože, a to bolo ešte s tým kufom, nie? S tým, čo je v kostole. Čiže každý kufa je tento. Hej, ale tento je v kostole. A nie, to bolo práve s tým, čo je teraz v parlamente. Jaj, ten, čo má taký ohryzok. Michal Šipoš, ktorý je teraz predseda poslaneckého klubu, bol asistentom Štefana Kufu. Ježiš, Miško Šipoš je veľmi zaujímavá osobnosť. Prečo? Neviem. Že na ňom vidíš. Na ňom niekedy v tých rozhovoroch vidie tú hanbu za tou tvárou, že on vie, že toto sú chujoviny, ale musí.
Jak teda myslím toho istého. Ale, ale hej, je to ten, že tam... Taký ten tmavovlasý, taký jemne zarastený. No, ten, čo sa nedostal v tom Prešove, či kde... Topolka parlamentu. on kandidoval niekde na východe, nie? Áno, a nedostal sa a potom to tak ako, že viete, ja mám robotu v parlamente. On vonom to je ten, čo povedal, do Prešovskej župy sa nedostal. Tuším. A ešte vo... Ani vo svojom meste sa nedostal. Hej, neviem si teraz Krtiš. Pohľadiť. Veľký Krtiš, Stará Ľubovňa, tuším. Stará Ľubovňa, áno, správne. Mačej. Čo iné, že najlepšie je, že Mazurek sa dostal do tej Prešovskej župy. Hej. A Šipoš sa dostal, ja by som strašne chcel vidieť ich prvé stretnutie niekde na parlamentnej chodbe. Čo, vidíme sa v robote? No, ale on... Mal si by dať knihu, ako ja. A lepšie farby zvoliť, nie je takú hnusnú zelenú. Ale hej, že Šipoš, že na ňom to vidíš, že on proste, no tak zvolil si dobre, no tak budem stáť na tej Matovičovej strane a podľa mňa on tí slova, ktoré rozpráva, aj keď je, ja neviem, na telo, na hrane, alebo kde, ja neviem, či chodí aj do hrany. Chodí. No, tak on tomu, to sám, to vidí, že on tomu neverí, čo rozpráva. Že on proste, musím to povedať, lebo nech je Igor rád. Ja ohromne už ma irituje, kedykoľvek počujem spojenie slov umiernený, stredopravý subjekt a podobne, alebo variáciu na toto, lebo v prvom rade skoro všetky sú. Mhm. Inak ako, ja v tomto tiež akože zase súhlasím s dvojicou, ktorá tu komentuje veci a teda diskutuje o nich tak piatok. Si choď do vedľašieho štúdia, hej. My sa pobavíme pozri sami. Pozri si to zo zaznámu, my si to zatiaľ vyriečíme. Nie, ale že v podstate, že o veľa týchto strán sa hovorí ako o demokratických, pritom tých demokratických strán, ktoré akože aj sami dodržiavajú demokratické princípy, je v tom parlamente ako šafránu a podľa mňa to platia aj o tých umiernených subjektov. Že to umiernený sa zrazu akože tak nejakým spôsobom otvorilo ako taký divoký vejar, ako také pavie pera a za umierneného sám seba považuje aj Matovič, aj Záborská, dokonca aj Čepček možno. Čakaj, aj Republika sú umiernení, nie? Ja si nemyslím, že niekto má problémy s tým, veľmi by som nesúhlasil, že demokratických strán, možno, že nejaké vnútorné fungovanie nemusí byť úplne demokratické, ale ten celý proces, ktorý sledujeme, všetko ide s ústavnými pravidlami. Ja neviem veľmi, o akej absencii demokratického prvku hovoria. No, strany, ktoré nie úplne akože dodržiavajú demokratické princípy same vo svojej štruktúre, že vlastne tá demokratická strana by nemala byť len to, ako sa tvári smerom von, ale napríklad demokratický by mal byť aj ten priebeh toho, ako to funguje. Že napríklad, keď chcem... Viem, že sa to porovnávalo práve v súvislosti Igor Matovič a to, ako v podstate britská Labour Party. No. Teda laburisti. Veľmi dobrá party. Laburisti vlastne akože dali dole Borisa Johnsona. Je on labu? On je laburista, že? Áno. No. Nie, on je konzervatívec. On je konzervatívec? Áno, on je konzervatívec. A teda, že v podstate tá strana s tými celými svojimi štruktúrami na ňo dokázala zatlačiť, takže on sa musel stiahnuť. Čože u nás akože neprichádza do úvahy, že by ten predseda... Tečrovej stalo po na konci vládnutia, že jednoducho v strane už to nebolo udržateľné a chceli si nájsť nového lídra, tak sa aj stalo. No, u nás to tak nefunguje. No, ono si založí jablko. Ono si chytíš jedno krásneho rána jablko a ide to. To je slovenské riešenie. No. OK, tu sa mi nepáči, skúsim to inde sám. A... Tam vlastne tie strany, napríklad také Olano, ani nemá tie štruktúry, keď sa na to tak pozrieme. Na čo netreba? Však lebo Igor to robí inak. No, vždycky to robil inak, tak akože prečo by to mal. A mne preto akože práve teraz, že sú stále ľudia akože prekvapení, alebo teda dlhodobo sú prekvapení z Igora Matoviča, ale pre mňa už napríklad toto, akým spôsobom on si založil to svoje, to však to nie je ani strana, to je hnutie, takisto ako Boris Kolár si založil hnutie a je to naozaj tá strana toho jedného muža a veď keď sa pozrieme na tie stanovy, tak tam naozaj je možné v podstate akože nie je možné zosadiť toho lídra, toho predsedu. No, ale teoreticky je možné, ale... No. Ale prakticky nie, on si môže doniesť do toľko členov, koľko on uzná za vhodné a môže byť aj 20. Čiže ak by mu hlas aj hrozilo, že by ho odvolali nejakým hlasovaním, tak on si na to hlasovanie proste poberie všetkých, ponúkne im členstvo v strane a
No problém je, že toto sa slovenským voličom páči. Lebo aj v prieskumoch síce môžu vyjadrovať spokojnosť s tým, že máme u nás demokraciu, ale v ďalšom prieskume môžu povedať, že väčšinovo sú za silného autoritárskeho lídra, ktorý pokiaľ sa pohybuje na hrane demokracie, tak by to až tak veľmi nevadí. Takže oni očakávajú alfa samcov. Je Igor Matovič alfa samec? Nie, podľa mňa len alfa, ale... Eduard Heger je teda jeho beta? No, to je betka. On podľa mňa nie je ani v ABCD. On v ABCD, on ani v azbuke nenájdeš, ale on, Matovič je... Teraz som stratil niť. Počkaj, možno si stojím na kábli? Dobre, nie, nestojím si. Ľudia sú prekvapení. No tak, ale to je chyba ľudí, že ešte môžeš byť prekvapený z Matoviča alebo prekvapená. Hej, to je, to už nenarobíš s tým nič. A presne to, čo ty hovoríš, že ľudia sú... im to vyhovuje, vyhovuje, lebo príde niekto, že s pevnou rukou, alebo je im to sympatické. Lenže zistí, že ľudia vlastne nevedia, čo chcú a čo sa im ľúbi, podľa toho, ako sa ich spýtaš. Spýtaš sa ich, máte radi demokraciu, voľnosť, alebo inak sa ich spýtaš, lebo demokracia je niečo zlé. Ale spýtaš sa ich, že máte radi slobodu voľby, cestovania, slobodu hentoho, tamtoho? Áno. Dobre. A chceli by ste autoritárskeho lídra? Áno. Čiže oni ti odpovedia, akože tvoja obľúbená farba? Modrá. Áno. A červená? Áno. Koľko hodín? Áno. To je slovenský volič. Áno. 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 Čak už v Mečiarovej strane už v tom názve bolo všetko. Hnutie za demokratické Slovensko. A jeho predseda bol ten najmenej demokratický človek možno v histórii tejto krajiny. A vyhral aj tie voľby, keď síce potom demokrati tí naozaj zostavili vládu, ale on tie voľby vyhral a tie ďalšie. Takže to je, takýmto ľuďom voliči dávajú hlas. Videli ste to gala k 30. výročiu republiky? Na RTVS-ke? Áno. Čo bol tam prestrih na snem Smeru, či to nebol, či ako to bolo? Čo Fico rečnil hodinu? Nie, to bola revolúcia ešte, nie? Áno, to bol 89. ale to bolo akože 30. výročie samostatnosti v SNDčko, to bolo. To ste nepozerali? Nie. Škoda. Nie. Maťo to iba čítal. Ja som to iba čítal, aj prepis. Potlesk. Z toho potlesk. Nebol prepis. Šum. A čo sa dialo? Čo oslavovali? No celkom sa to tak akože kritici, dokonca minister zahraničných vecí to celkom zhejtil. Dôvodom bolo aj teda účasť Sľuku. Teda, že Slovenský ľudovo-umelecký kolektív, aby som teda pre tých, čo nevedia, ktorý tam možno nebola úplne šťastne zvolená choreografia, respektíve ten štýl, že vyhali pravice? Nie. Nejaký flashback zo 43. Juch! To bolo 30. výročí vzniku republiky, nie Slovak štátu. Ale v podstate, že to bolo v takých tých detvianských krojoch a bolo to taká tak akože typická dajme to, povedzme, že štýl choreografie, čo možno nebolo ako najšťastnejšie zvolené, hoci mňa ľudovky, ja stále hovorím, že mňa ľudovky, ja sa na ne rada dívam, pokiaľ mi ich nikto nenúti tancovať. Mm-hmm. Moji pedagógovia z tanečnej fakulty VŠMU by súhlasili. Mm-hmm. Poďme sa ešte chvíľku baviť o tom, čo ani jeden z nás nevidel. Ale že to teda veľmi akože zhejtili ten program, že to bolo veľmi, veľmi zle urobené. Ale len kvôli tomu folklóru? Či... Nie, ale bolo to akože nosná téma toho, že aby sa akože prezentovali zase tieto akože krpce a tieto veci akože pri... Mm-hmm. A ono to bolo taký trošku taký zlepenec, zvláštny, dramatický. No dobré, ale potom čo máme? Nič, však podľa mňa gala by malo byť tak, že tam nie je nič, že máš prázdny stage, že tam iba nejaký moderátor zahraničný a vlastne poblahoželá. Leoš Mareš, vítejte na výročí Slovenskej republiky. No. Ale bol teda účastný, veď aj teda premiér Česka, aj teda, myslím si, že aj ďalší premiéry tam boli. Maďarská. Mám ti radiť, či? Nielen boli dve, lebo bolo to udeľovanie cien pri príležitosti 30. výročia, čo mala prezidentka vo Filharmonii a potom bol ešte separátne tento to event. To afterka. Nie. Však aj s hudbou a tancom. Aj tam bola hudba. Okay. Aj keď prezidentka udeľovala ceny, tak bola hudba. Mala tam hudobných hostí. Kontrafakt. Nebol tam Paľo Bršlík. A tá moja otázka stále platí, že pokiaľ... Dobre, Slovensko má 30 rokov. Ideme vyťahnuť, keď to chceme oslaviť. Čo teda, ako to má vyzerať, aby
sa nezdalo, že zase sa len vraceme o storočie naspäť a Janošík a neviem čo, tak potom čo tam má byť? No po pozadí by mal byť niekde akože padajúce lietadlo, že pamätáme si Štefánika. Potom... Tebe toto nedá pokoj. Inak vidíš, toto je zase akože pre vás dôvod, akože no, možnosť, možnosť inšpirovať. Možnosť inšpirovať teda akože tvorcov, aby vás teda už oslovili na nejaké takéto gala, lebo vnímam si prírodu s tým, že no, jasné, na, ale tam, na poctu áno, Štefaníka by mal vždy niekto padať tam pozadí také polohoriace lietadlo, potom taká, taká priekop, aby tam bola, tam by bola tá Audina, či Bavorak, či v čom to zomrel Dubček. A... Štúr s puškou. Že nejak by to ide. A... No a potom by sme išli, a takto by to postupne išlo akože do súčasnosti. Ale keby išlo tých posledných 30 rokov, čo by ste tam by takto dali do takého gala večera? No však to je to, že tých 30 rokov bol jeden veľmi dlhý politický boj a tým spoločnosť žila úplne od začiatku. Najprv sme museli poraziť hentých, potom sme museli poraziť tamtých. A medzi tým... Typická futbalová kvalifikácia. No a... neviem, hej, skončíme posledne. Neviem, že aké hodnoty sa vlastne vytvorili za tých 30 rokov. Niečo, čo môžeme považovať, že toto je to hodnotné. Vstup do Európskej únie. Fajn. A okrem toho? A na to. Prijatie eura. Inak toto bolo trošku... No dobré, ale budeme oslavovať 30 rokov štátu tým, že Európa, NATO a mena. A niekto ho ale to bolo akože dosť veľká súčasť toho eventu, že vlastne tieto úspechy štátu, aj to, že napríklad vstup do OSN vlastne po vzniku republiky. Tak pokiaľ... Samostatnej. Pokiaľ toto bolo o tom a prišlo neskôr zatancovať pár ľudí v krojoch, tak... Neviem, to bolo úplne úvodné číslo, no, tie kroje iné. Pane Bože. To sa hneď zabudne. Na úvod ešte, kto tam je na úvod? Ešte, čo, keby si zavolali Hamela, tak by to bolo lepšie. No, tým akože nemyslím jeho kvalitu. On je, zahral medulienku? On je fajn, ale no, akože ja nemám nič proti Hamelovi, ale podľa mňa by to bolo, že toto je slovenské umelecké teleso, toto je slovenské umelecké teleso, jeden robí to. To, že sú to práve ľudovky, ako... Ale pozor, akože nechýbal ten duet medzi No Name a Činasky, taký ten slovensko-český. Ježiš, no chvála Bohu. To je akože, hele, príteli, už jdu vlakem. Áno, už ideš. Či jak to bolo? Nepamätám si presne text. Ale... Ja neviem, že to existuje. To ti pustím potom. Pustíme si to. Daj mi nehaj prečítať. Ale teraz jednak ja som prišla o myšlienku, to je smutné. Prišla si o myšlienku, mm-hmm. A si sa mi zdala taká bez duše. Už na začiatku, že? Nie. Dobre. Chalani, potiahnete to dneska trocha. No, nie, akože, áno, že 30 rokov, no 30 rokov je krátka doba na to, aby sa tu akože možno, že niečo vytvorilo a z Pobaltia. Není. Ale toto, čo ty vravíš, tak hej, je to taký, podľa mňa, akože pokračuje to, čo bolo za komunistov, ak sa delili ľudia, akože nič tu nevzniklo nejaké, okrem týchto vecí. Áno, ten vstup a prijatie eura, a keď si nemala ani korunu, tak ti ani euro nebolo na nič. Ale akože furt sa ako keby podľa mňa motáme v tom istom, vieš, že dobre, je nová technológia, no, sú nové veci, doba sa zmenila, ale akože spoločensky myšlienkovo sme ako keby tam, kde sme boli aj vtedy. S holými pupkami. Ja som sa inak celkom tak, už som našla tú myšlienku, ktorú som stratila pred chvíľou, ale ja som si v podstate tak spomenula, že čo mi na tom gala vadilo, tam sa práve pri týchto, že vstup do Európskej únie, vstup do NATO, prijatie eura, tak to už boli veci, ktoré som napríklad zažila, dajme tomu, čak to prijatie eura, aj vstup EU si, akože reálne do EU si pamätám. A si to oslavovala ako ostatne, no, že si šla do bankomatu? No práve, že... Si sa radovala? Nie, ale bol tam saber na Roberta Fica, ako si hneď, akože ten deň, keď to prišlo, tak ako nadšenie vyberal, nejakých 100 eur vybral z bankomatu, že to mal akože po 20 eurovkách, tam ma takto ukazoval, akože na nejakej tlačovke. To ešte vyzeral taký optimisticky naladený smerom. Vtedy ešte nemal problém ukazovať svoje peniaze. Hej, taký typický sociálny demokrat. ale že oni tam ukazovali pri tých, že ako ľudia boli šťastní, ako sa tešili akože z toho vstupu a tak, a ukazovali tam, ale tie silvestrovské námestia, ako ja sa s vami stavím, lebo tiež som akože však chodievala oslovovať Silvestra do mesta, ešte kým som bola ochotná mrznúť vonku, tak
No, podľa mňa, kebyže sa tam 100% tých ľudí, kebyže sa opýtate, tak no 80 vám povie, že ani nevie, že vstupujeme do Európskej únie, si myslím, pri... Ja, že nevedeli, čo sa tam deje. Čiže toto sa mi videlo trošku také, nechcem povedať, že manipulatívne, ale zvláštne, lebo vyťahovať, že jakí boli všetci strašne šťastní zo vstupu do NATO a zo vstupu do Európskej únie a z prijatia eura a ukazovala tam tie silvestrovské oslavy, keď tam ľudia akože oslavovali Silvester. Ale tak to si myslím, že je tým... Že proste ľudia nevedia, čo majú čakať, tak si vymyslia, že čo majú čakať. Že vyzerá to dobre, ako prišla revolúcia 89. Yes, konečne budeme ako v Rakúsku a budeme mať platy ako v Rakúsku. Druhé Švajčiarsko a potom nič. A potom prišlo, že NATO, že yes, tak vstupujeme do NATO a už budeme konečne ako Rakúsko a potom Európska únia, konečne budeme mať platy ako Rakúsku. Proste hoci čo príde, tak máš, že už sa tešíš. Už chceš mať tie platy ako v tom Rakúsku. Slovensko vyhrá na hokej nad Rakúskom a konečne budeme mať platy ako Rakúsko a furt nemáme, ako máme euro, sme v Európskej únii, ale furt tam nie sú tie platy ako v Rakúsku. A ľudia vždycky niečo očakávajú, čo mi aj nikto neslúbi. Podľa mňa toto nie je až tak úplne pravda, že tie platy nie sú ako v Rakúsku. Aj. Nie. Skôr podľa mňa u nás je veľmi, akože práve cítiť tie regionálne rozdiely, že je veľký rozdiel medzi menšími oblastiami, respektíve možno aj východ Gemera, tak, alebo medzi Bratislavou a Košicami, no. Tie hladové doliny a tak, že máme skôr v tomto... Máme. Nebývam. Nie, tak sú, áno, sú. Akože tie... Že v tom Rakúsku je to vyrovnanejšie ako u nás, takže preto sa aj zdá, že teda je ten rozdiel podľa mňa markantnejší, ale moje skúsenosti zo zahraničia bolo, že áno, mal som tam napríklad vyšší plat, ale aj som o dosť viacej platila. Tak a hej, ako kde, ale napríklad teraz... No a ale zase sme drahší ako Praha. No, toto mi všetci zvestujú, kto sem príde z Prahy, tak akože nadajú, že je to tu strašne drahé. Ale že keď porovnáš, a hlavne teraz, keď je tá situácia, aká je, tak niekde som videl štatistiku, že koľko percent z výplaty minie človek u nás na potraviny. A tam bolo niečo 60% alebo koľko. A v porovnaní s inými krajinami, kde bol tuším aj Rakúsko, tak to je, že 15, 20, 30%, vieš, takže akože tam, aj keď zarobíš, ale minieš viac, vieš, že... Ale furt je to, že ja si to myslím, že áno, ľudia sa určite tešili aj z toho eura, aj zo všetko, lebo to je zmena a to je klasická vec, aj ty urobíš vo svojom živote zmenu, teraz si zhodila vlasy, určite sa z toho ešte tešíš, to vidím na tebe. Ako to je dlho? Čo ich máš dole? Povedz mi moja. Ako od minulej stredy. Od minulej stredy. No tak už to vyprcháva, ale ešte tu radosť cítim. A už potom nič. Zrazu si povieš, no furt nezarábam, jak v tom Rakúsku. Ale takže tá zmena, hej, narastie ten dopamín a tešíš sa, no ale potom to opadne, lebo zistíš realitu. Takže toto aby som doplnila, no, že tu je problém to, že u nás vlastne tie ceny rastú v podstate vyššie, ako rastú tie platy. Mm-hmm. Že vlastne tie produkty sa dvíhajú rapidnejšie, ako je to napríklad v zahraničí. Áno. No dobré, ale zase aj potravinové reťazce si ja nemôžu... Taký, dneska nám nejako nejde, toto by mal byť vtipný podcast. Počkaj. A my tu zatiaľ sa spôsobujeme. Však neviem, prečo na to kazíš. Ani obchody si nemôžu dovoliť zase zvyšovať donemlátom tie ceny, pretože ľudia budú naozaj potom kupovať iba tie základné potraviny, čo naozaj musia a všetci prídu o zisky. Takže ono potom ten nejaký systém akcií a takých zliav a hento. Akože hej, stále je to z vysokých cien, ale nejaká tá rovnováha sa tam musí nájsť. Čo pri 10% inflácii není také jednoduché. A druhá vec je, že my máme ako krajina veľmi málo úspechov. Za tých 30 rokov sa ich zase nedá dosiahnuť veľa. A keď tým úspechom je vstup do EÚ alebo do NATO alebo šengenský priestor a tak, no tak ich oslavme, lebo veľa sa nám toho neujde. Hej, ale a plus je to ešte taká vec, no dialo sa to, veľa krajín vstúpilo a už bolo na čase, takže zase to nie je, že čím sme si to zaslúžili, no splnili sme nejaké podmienky, no akože horšie by bolo, keby sme boli tak zlí, že nás tam ani nezobrali, hej, že všetci okolo sú, to vtedy by sme boli Švajčiarsko, keby Polsko, Maďarsko a všetci... To by sme dostali Česko, tú pravú neutralitu. Konečne by sme boli to Švajčiarsko, po ktorom túžime, že ho nikam nikto nezobere. No, tak. A to nie, že by ich nikto nikam nezobral, oni nikam nechcú. Oni nikam nechcú. A keď tam už sú, tak chcú ísť von. No, to je tento hitlerovské zlato nám chýba. No. Chýba? Chýba nám? No, je lepšie mať viac zlata ako menej. Ináč... Ale takéto špinavé zlato by sme chceli v našej republike naozaj?
Všetko ostatné tiež neviem. A Švajčiari si hovoria, nie. Nechceli. Aj, nechceli. A preto je pod zemou, aby špinavé k špinavému. Ale ináč, keď sme pri tom Hitlerovi, ja som sa pred pár dňami dozvedel, že Shoah je hebrejský výraz pre holokaust. A tak si hovorím, že keď sa to tak vezme, tak nie je vlastne druhá svetová vojna, len Hitlerová one man Shoah. Som rád, že konečne sme k tomu humoru pristúpili. Rýchlo som to musel dať von. Aby som nezabudol, že? Nie, to včera či prečo mi to napadlo, hovorím si. A ešte som to googlil, či to náhodou niekto už nevymyslel predo mňou, ale dúfam, že nie. Takže už odteraz máš na to copyright. Preto som to tu povedal. Googlil si to aj po anglicky? Dal som, že one man show a Hitler. So Stalinom som to neskúšal, ale... Od dnes tam bude jeden odkaz. To je to do titulku, Jakub Gulík povedal. Uvidíš, jak sa ti zvíne sledovanosť. Zrazu aj on republika. Čo? Hej. Takto sa naháňajú tí voliči druhých strán. Začneš hovoriť ich jazykom. Áno, takže len to som chcel. Dobre. Výborne. Aké očakávate ďalší vývoj, čo sa týka teda predčasných volieb a tak, lebo prezidentka sa dnes vyjadrila na margo akože aktuálnej politickej situácii, že pre ňu sú stále najpriateľnejšie predčasné voľby v prvej polovici, s tým, že ak teda do januára, do konca januára všetci povolaní nevyriešia tento chaos, tak akože teda ona prístupí k úradníckej vláde. No tento vývoj počakávam. Čo... Myslíte, že to celkom pekne nakreslené. Je aj takto. Dokonca toho januára? Ja neočakávam vývoj. To je to, čo neočakávam. Ale... Lebo to by od nich človek musel chcieť progres a To je prestoj. Tam je cesta zarúbaná, lebo čokoľvek progresívne a čokoľvek, no jasné, čo sa nie, o sebe nesie. A liberálna demokracia, fuj. Ja si myslím, že by to ešte mohli stihnúť pred letom. Či na to sa nechytia? Akože dohodnúť sa? No, alebo... ono to dopadne ako s tým ultimátom od SAS, že 31. augusta o 23.56 ešte stále je čas rokovať. No mal si 2 mesiace, debil. Prečo si tu nesedel? My sme tu boli celý čas. Ale oni podľa mňa, ešte rokujeme, oni strácajú pojem o čase. To nie je ani chyba, že niečo nestihnú a odkladajú, lebo oni strácajú pojem o čase, že oni sú schopní takto predrbať aj voľby. Že oni nebudú vedieť, zrazu ešte rokujeme, ale viete, že už sa už ľudia volia. Je nedela. Jaj, Doriti. Ja som úplne zabudol. No, tak ja... A nie je za tým taká bohapustá prokrastinácia, že keď máš niečo urobiť, tak sa ti do toho proste nechce, nechávaš to na poslednú chvíľu? Podľa mňa iba Eduard Heger sa vtedy chcel ukázať ako líder. Aj sa mu to podarilo. Ukázal svoje líderské schopnosti. A teraz je to... No zase to bude o tých štyroch stranách. Pokiaľ budú chcieť, čo budú chcieť, z nejakých akýchkoľvek rokovaní vylúčiť Smer alebo Hlas alebo Republiku, tak oni štyria majú tú ústavnú väčšinu na to a majú, je tam potenciál, aby tá dohoda bola, lebo zjavne je to v ich záujme. Takže ja si myslím, že to stihnú. Ale teda ako opozícia aj s Borisom Kolárom by bola teda za jún. Ostatní teda sa skôr prikláňajú k tomu septembru. Zase akože sú tie argumenty, že nie je vhodné kampaňovať cez leto. No jasné, však musia chodiť na dovolenky. To oni stihnú predtým, lebo čože budeš... Ale pravý argument sú tým, že ľudia chodia na dovolenky. Jasné, ale podľa mňa akože my už budeme mať na dovolenky nebudeme budúci mať, rok. Nebudeme mať, a to vždycky ľudia. Však ľudia moje rodiny, u mňa doma ľudia potrebujú chodiť na dovolenky. Podľa mňa telefón funguje aj v Chorvátsku, ale... Boris Kolár teraz prišiel o svoju najväčšiu zbraň totižto, lebo kedykoľvek bol problém, tak povedal, že ak toto nebude podľa mojich predstav, tak odídem z koalície. No, už žiadna není. Mm-hmm. Takže... Ale zase on aj zmenil dosť ten prístup, lebo veď on akože tak drží basu s tou prezidentkou v tomto, že on stále hovorí, že prezidentka nás na to vyzvala, proste takto to bude ústavne, že v podstate sa zdá Boris Kolár ako prekvapivo ako najpríčetnejší politik z tej zostavy. No, ale nemusí vymýšľať nič. Tak ako povedal a ja som hlavne rád, že zmenil účes. Už nevyzerá jeho hlava ako kopa hliny s trsom trávy. Postoj mi nevadí, ale no tak hej, lebo tu máš hlavu a tu máš hlinu, takže to sedí. Ale... No ináč je to smutné, ale treba priznať, že Kolár tú situáciu za posledné mesiace využil fantasticky. Áno.
On to veľmi, veľmi dobre máme pre sa sebou, naučil hrať. Máme, ty si mal ten taký krásnu scénku s Borisom Kolárom, teda o Borisovi Kolárovi. Ty si mal scénku. Scénku. Ja keď sa natáčaš doma pred stenou. To je moja scéna. Mal si s ním niečo, iba scénku. Mal si s ním stenku. Mal som s ním stenku. Tak vlastne, že je možné, že sa z bývalého štartéra stáva nový politický talent. Hoci akože ten príhovor, ktorý mal Boris Kolár na tom gala večeri k tým 30. rokom, bol teda všetko možno len neštátnické, ani správne politické. On ako okolo talentu ani nešiel. Tam on len proste využíva, on sa naučil hrať veci. A on, lebo je jednoduché, to sme sa tuším, že bavili aj minule, akože ty keď chceš niečo robiť poctivo, pravdivo, to je oveľa zložitejšie ako klamať, vymýšľať si a meniť. Vyťahovať, no to je jednoduché. A preto vyzerá ako frajer, preto vyzerá ako ten, ktorý je príčetný, lebo nemá chrbtovú kosť. To sme videli, preto nosil ten ony, nie kvôli nehode, ale kvôli tomu, že nemá chrbtovú kosť a mu to všetko padalo. A teraz mu tam niečo opichali ten ony, videl u svojej ženy, čo ti to dávajú do pier, nemôžu mi to dať sem? A teraz však vidíš, aký má ten krk, jak Tyson. A furt sa otáča takto. No ale to je jedno. Jemu to je jedno, takže on preto to vie tak dobre hrať. Vieš, že to je jednoduché klamať politika, tá história toho svedkom, a teda respektíve dôkazom, a my sme svedkovia, ale Jehovovi. Takže on vie, čo robí, alebo respektíve tvári sa, že vie, čo robí, a ide mu to. Ja teda neviem, ako sa na tom preferenčne, lebo oni zase nemajú nejaký skok hore-dole, tuším, v tých percentách. Oni si tak cca držia. Medzi tých 7-9, to sú, niekde tam. No, a to si povie, že však to tak si držia, že nenarastajú, no ale vidíš, že aj to je niekedy talent urobiť. Tak, keď sa pozrieš na Sulíkov. Na ňom to bolo krásne vidno, keď jemu na niečom záležalo, tak povedal, že ak toto nebude podľa mňa, tak odídem z koalície. A keď sa hádali Matovič so Sulíkom, tak povedal, že to je neuveriteľné, ako oni sa hašterie, mali by si to vyriešiť medzi sebou. Je inak reálne šanca, vidíte vy ešte nejakú politickú budúcnosť v prípade Eduarda Hegera a Jara Naďa? Lebo to tiež vyvoláva akože u veľa ľudí také sarkastické poznámky, že líderské schopnosti Eduarda Hegera v kombinácii s charizmou a príjemnou osobnosťou Jaroslava Naďa sú teda akože veľká záruka úspechu. To vôbec mi nesedí teraz, čo si povedala v rámci. To bol sarkazmus. Ja aj veď preto. Ale no akože budúcnosť, jasné, že vidím. Budúcnosť politickú, hej, teraz otázne je len, že či úspešnú. To si nemyslím. Dobre, tak to špecifikujeme úspešnú budúcnosť. Nie, tak Jaroslav Naď neviem. Možno, že nakoniec si zmení to prezisko na Nagy. Ale Heger by bol... Unagy. Heger by bol... Veď on sa javil aj zo začiatku akože fajn premiér, ale teraz... Akože môže sa spoliehať na tú krátku pamäť Slovákov, ale on ukázal, že jednoducho boli momenty, kedy sa vyfailoval. A teraz, že či mu to ľudia odpustia, či si už nepovedia, že mávnem ruku nad ním. Ale to nikdy nevieš, no lebo však už ľudia mávali ruku nad Čelíkym a zrazu bol neskôr zase v hre. Takže, ale neviem. Možno, že ty z Olano, že by odišli akože niekde k Hegerovi. Inak podľa mňa je vonku nejaký zvláštny tlak dneska, nie? Lebo všetci sme takí nejako vážni. Nestačí ti toľko smiechu? Mne sa to stáva. Každú chvíľu sa bavíme. Každú chvíľu, počuť, tam zozadu nám púšťajú furt smiechy. Takže no. To... Chceš ho pobaviť? Pošepkaj. Nie, je to tlak je v pohode, si myslím, ale no neviem, ja si myslím, že možno, že vie odviesť nejakých ešte tých voličov z Olano k sebe Heger. Ja si myslím, že záleží na tom, kde skončí. Pokiaľ pôjde do niečoho vlastného, môže dopadnúť ako Drucker. Populárny politik, vyzerá, že dobre robí svoje remeslo a potom 2% ľudí povedia, že OK, dám ti svoj hlas. Pokiaľ by mal byť súčasťou niečoho väčšieho, pokiaľ niečo väčšie bude, príklad Melón. Jaro nadal v tom rozhovore na denníku N taký vtip, že možno sa ich strana bude volať hruška a potom si budú hovoriť, že nemiešajme jablka s hruškami. Hej. To ma pobavilo, musím povedať celkom. To je ten typ vtipu, ktorý mi napadne sekundu po tom, čo to počujem a hneď ho škrtnem. Ale na politika rád, nie je zlý výkon zase. Je tvoja... Kde máš tú hranicu? Hlavne, že úrovne. Sa nebaví teraz, vieš? Počujte, Jaro Naď povedal taký dobrý vtip.
Nie len ako vzhľadom na ten kontext toho rozhovoru, akože hey. ma to pobavilo teda, hey. Že z úst politika, lebo však oni sa väčšinou všetci tak strašne navážne. Hej, to bolo milé. A hovorím, to vnímala ako pozitívne. Pokiaľ Heger s Naďom budú súčasťou niečoho väčšieho, tak si myslím, že môžu priniesť hlasy a ešte hrať nejakú rolu. Určite. A keď sa im to nepodarí, určite pôjdeme spolu na komedy špeciál Jara Naďa. Bude sa to volať Nemiešame. Ale, Nemiešam. Potom si s tým spravíš scénku. Stenku. No nie, je ťažké akože takto, čo môže, nemôže, lebo kto by povedal, že dopadne, možno ty, kto by povedal, že to dopadne s Kiskom? Ešte keď bol prezident, hej, že keď sa teda, no čo budete robiť potom, keď skončíte? Pôjdete do politiky, lebo ľudia vás chcú. Mm. No a ako to skončilo celé? Hej, že to, čo to po ňom ostalo, dosť toho ubúda. No, doteraz to nevie preniesť cez srdce. Inak v tomto, akože ešte úplne posledná vec, že práve akože Miroslav Kolár sa odvolával na to, že to, čo oni stvoria nejakým spôsobom proste s Mikulášom Dzurindom, ak sa im to teda podarí, s tým, že teda Dzurinda by možno nezakladal nejaký svoj projekt, kde by zlúčil tých ľudí, ale by išli teda cez spolu s tým, že tam sa zmení názov, proste blablabla, whatever. Ale v podstate, akože hovoril, že bude rozdiel v tom, že za ľudí, že to nebude ako za ľudí, kde ešte týždeň pred tým, pred voľbami sa v rámci nejakých cieľových skupín hovorí, že na ich cieľovú skupinu sú všetci. Ale ja sa pýtam, že... Bože, máte sa zasmialo, to je tuším druhýkrát. V živote? Nie, ale že vtedy im to nevadilo? Ešte raz, že čo im nevadilo? Že, no, lebo veď boli v tej strane proste týždeň alebo dva týždne pred voľbami sa hovorilo o tom, že teda oni si tam hovorili, že ich cieľovou skupinou budú všetci. Áno, že za ľudí. Aha. A že im to vtedy nevadilo. Ale vtedy to nevadilo Mirovi Kolárovi a všetkým týmto, len to mi príde také zvláštne, lebo však už to nemusel vedieť, že to je blbosť. Tak vedel, ale myslel, že možno, že to vyjde. Teraz vidíš, že to nevyšlo, tak to my také veci robiť nebudeme. No teraz tá ich kampaň je dnes peknou štúdiu o tom, ako sa to nemá robiť, ako to môže, ako dobrá myšlienka môže zle dopadnúť. Uh-huh. Ale možno v tom čase im to dávalo zmysel. Chceli byť na spôsob, že... A hlavne sa mi páči, že aj teraz ten Jaro Naď, ináč ja som sa pri tom rozhovore konštantne nasieral, lebo jedna z prvých vecí, ktoré povedal, bolo, že mne sa nepáči, že ako Matovič komunikuje o tých transrodových ľuďach, akože takto by sa to nemalo robiť. Ale na čo o nich vôbec hovoríme? To není téma. Ide o reformy. Také, že... Presne toto isté hovoril Kiska pred voľbami. Nemusíme celý čas hovoriť o sociálnych hej, a právach a tak. Poďme sa sústrediť na prácu pre ľudí a na reformy. Nuž, keď majú takýto myšlenkový základ, tak im prajem rovnaký koniec. A posledná moja otázka, nakoľko Matej musí uspávať dieťa? Tak a už máme pokročilý čas. Možno keby si tak dlho nehľadala tú jednu myšlienku, čo si mala, tak by sme mohli byť preč odtiaľto. Matej! A pôjdete na referendum? Samozrejme, ja som si zobral voľno, už mám objednané. Na sobotu? Čakaj, robím furt, dež, Dubnica. Určite ja zaškrtnem tú prvú otázku, ktorá tam vlastne už ani nemôže byť. Čiže ako to je? Ideš na referendum? Čo by ste poradili? Ty ideš? Ty asi nejdeš, že? Ty vyzeráš tak, že nejdeš. Ja úprimne ani neviem, ako stojí tá otázka. Ja úprimne to nevie ani Fico. Akože nikto z nich nevie, čo sa deje. Súhlasíte s tým, aby... Bolo, aby sa do ústavy zaviedol zákon, aby ľudia v referende mohli rozhodnúť. Proste referendum o tom, či by mohlo byť... O odvolaní referendum. Vlády v podstate. Hej. No, ja si... Nie. Ľudia sa vyjadrujú raz za 4 roky. Áno, a myslím si, že v sobotu niekde dávajú zrovna reprízu Gilmoriek, takže no. Neviem, prečo by som mali na nejaké referendum. A hlavne aj posledné roky ukázali, že tá ulica vie byť silná. A keď ľudia si niečo zvolia a potom nie sú s tým spokojní a demokraticky vyjadria svoj názor takto, tak... Ešte aj Ficová vláda si prešla reštrukturalizáciou. Sú ľudia, do ktorých by si to nikdy nepovedal, že oni vôbec vypočujú niekoho. Tak pokiaľ je to takto a stále žijeme v takto demokratickej krajine, tak myslím si, že raz za 4 roky úplne stačí. Áno, ulica je silná, ako to už ukazoval kedysi Jožo Pročko v Slavici na ulici. Takže... Je plná talentu. Jožo Pročko pokúša.
keď ešte raz povie niekto túto vetu, tak prisahám, Jožo Pročko pokúša a pána ale vláda, to bola jeho relácia. Želáte si niečo. Ale áno, ja viem. To bola jeho relácia. Kedykoľvek niekto povie, že pána vláda, želáte si niečo, tak by mal padnúť s ňou. A už nikdy nič nenapísať, nikde. A mala padnúť na ňo. To by bolo najlepšie. Dobre, takže vám ďakujem za tento diel podcastu. Lúčim sa aj s vždy optimistickým Matejom Adámim. Ďakujem za tento vážny večer. A ťažko týždňovým Jakubom Gulíkom. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novin Plus TV Joj a ďakujeme vám za pozornosť.